Dobrý deň, dnes si povieme niečo o úchopoch, to znamená o prichytení sa k určitým charakteristickým bodom objektu. Verím, že mnohí z vás, aj keď už nepatria k začiatočníkom, uvítajú podrobný návod nie často používaných úchopov a vďaka tomu budete môcť používať ZVCAT ešte efektívnejšie. Tak, poďme na to. Poďme sa najskôr pozrieť na koncový úchop. Spustíme príkaz, napríklad úsečku, stlačíme Shift plus pravé tlačidlo myši a vyberieme koncový úchop. Teraz, keď sa priblížim k jednotlivým koncom objektu, zobrazí sa štvorček s indikáciou bodu, ktorý sa uchopí. Po kliknutí ľavým tlačidlom myši sa uchopí naznačený bod a príkaz pokračuje ďalej. Ďalším úchopom je polovica určitého objektu. Znovu spustím príkaz, stlačím Shift plus pravé tlačidlo myši a vyberiem polovicu. Po priblížení sa k objektu mi výberový trojuholník indikuje, kde sa nachádza polovica objektu. Výber potvrdím myšou a pokračujem v príkaze. Ďalším jedným z najčastejšie používaných úchopov je priesečník objektov. Po spustení príkazu a stlačení Shift plus pravé tlačidlo myši si vyberite prúsečník. A po priblížení sa do miesta, kde sa objekty pretínajú, výberový krížik mi indikuje miesto priesečníku objektov. Nakreslím tam napríklad kružnicu. Zdanlivý priesečník je miesto, kde by sa pretínali dva objekty, ak by ich tvar pokračoval ďalej. Spustím teda príkaz, stlačím Shift plus pravé tlačidlo myši a vyberiem zdanlivý priesečník. Následne vyberiem jeden z objektov a po priblížení sa k druhému objektu mi výberový krížik označuje miesto, v ktorom by sa objekty pretínali. Nakreslím tam zase napríklad kružnicu. Protažení je taký špeciálny úchop, ktorý dočasne predĺžuje čiaru alebo oblúk a umožní uchopenie na toto predĺženie. Spustím príkaz, vyvoláme úchopy a zvolíme protažení. Potom sa priblížime k objektu a posúvame po ňom kurzor až mimo objektu. Vidíme, že sa dočasne naznačuje predĺženie objektu. Vyberiem teda požadované miesto úchopu a pokračujem v príkaze. Úchop stred predstavuje uchopenie za stred kružnice, elipsy alebo oblúka. Ak chcem uchopiť za stred, spustíme si príkaz, stlačíme Shift plus pravé tlačidlo myši a vyberieme stred. Potom sa stačí priblížiť k objektu alebo k stredu objektu a výberový krúžok nám označuje stred objektu. Potvrdím ho a pokračujem v príkaze. Úchop kvadrant uchopuje za jeden z kvadrantov kružnice, elipsy alebo oblúku. Po spustení príkazu stlačím Shift plus pravé tlačidlo myši a ako vidíte, po priblížení sa ku objektu nám výberový štvorček označuje úchop za kvadrant. Úchop tangenta, teda dotyčnica, nám umožní uchytiť za dotyčnicu k oblúku, kružnici či k splineu. Po spustení príkazu úsečka vyberiem jej prvý bod, vyvolám úchopy a vyberiem tangenta. A po priblížení sa ku kružnici mi výberový kurzor v tvare dotyčnice naznačuje úchopový dotykový bod k objektu. Úchop potvrdím a môžem pokračovať v príkaze. Úchop kolmo predstavuje kolmé uchopenie k vybranému objektu. Spustíme si príkaz úsečka, vyberieme jej prvý bod a stlačením Shift plus pravé tlačidlo myši vyvoláme úchopy a vyberieme úchop kolmo. Potom, ak sa pohybujeme kurzorom nad objektom, výberový kurzor v tvare kolmice naznačuje úchopový bod kolmice k objektu.
Bod potvrdíme a pokračujeme v príkaze. Úchop rovnobežne vám umožní vytvoriť rovnobežku k inému lineárnemu objektu. Spustím teda príkaz úsečka, vyberiem jej prvý bod a stlačením Shift plus pravé tlačidlo myši vyvolám úchopy a vyberiem rovnobežne. Potom sa priblížim k objektu a počkám, kým sa zobrazí tooltip rovnobežne a následne sa presuniem do predpokladaného smeru rovnobežky. Rovnobežka sa nám naznačí, stačí už len vybrať bod, potvrdiť ho a môžete pokračovať v príkaze. Úchop za bod vám umožní prichytiť sa presne k objektu bod ZVKedu. Spustím príkaz úsečka a po vyvolaní úchopov vyberiem bod. Stačí sa priblížiť k bodu a výberový kurzor v príslušnom tvare naznačuje úchopový bod k objektu bodu. Po výbere pokračujem v príkaze ďalej. Úchop vložiť predstavuje úchop za referenčný, teda za vkladací bod textu alebo bloku. Tento text má vkladací bod v strede dole a tento blok vľavo dole. Spustím príkaz úsečka a po vyvolaní úchopov vyberiem vložiť. Stačí sa priblížiť k objektu a môžem vybrať naznačovaný referenčný bod textu. Takisto vyberiem referenčný bod bloku. Úchop najbližšie vyberie bod objektu, ktorý sa nachádza najbližšie k pozícii kurzora. Spustím teda príkaz, vyvolám úchopy a vyberiem najbližšie. Sami vidíte, že pri prechádzaní nad objektom sa mi naznačuje úchop najbližšie ku kurzoru myši. Potvrdím teda bod a pokračujem v príkaze. Ďalším úchopom nie je vlastne žiadny úchop, ten využijem v prípade, ak mám zapnuté trvalé úchopy a nechcem sa uchytiť na žiaden z naznačovaných bodov trvalého úchopu. Čo je problém, ak požadovaný bod sa nachádza blízko trvalého úchopu? Vyvolám si teda úchopy a vyberiem úchop nic. Teraz môžem vybrať bod bez toho, aby sa mi uchytil na trvalý úchop. Takým špeciálnejším úchopom je úchop polovica medzi dvoma bodmi. Tento úchop mi umožní vybrať dva body, pričom uchopí sa v presnej polovici priamej vzdialenosti dvoch vybraných bodov. No a teraz nasledujú už špeciálne úchopy, ktorým nie každý rozumie. Pokúsim sa ich teda názorne a jednoducho vysvetliť. Prvým z nich sú filtre bodov. Vysvetlenie pre jednoduchosť prakticky zminimalizujem na používanie filtra X. Najskôr spustím príkaz, napríklad úsečku, Shift plus pravé tlačidlo myši a rozbalím filtry bodu. Vyberiem bodka X. Teraz vyberiem pomocou úchopu bod, z ktorého sa odčíta X-ová súradnica a hneď za ním bod, z ktorého sa odčíta Y-ová súradnica. Dostal som výsledný bod. Teraz si zapnem trvalé úchopy a filter X vyvolám tentokrát z príkazového riadku zadaním .x, čo je rýchlejšie ako výberom z kurzorového menu. Vyberiem bod pre X-ovú súradnicu a hneď za ním pre Y-ovú súradnicu. Ďalší úchop od bodu umožňuje vybrať bod, od ktorého sa uchytí bod ležiaci v určitých konkrétnych súradniciach.
Súradnice od tohto bodu zadám pomocou syntaxe zadávania súradníc pomocou zavináča. V našom prípade bude bod od vybraného bodu vzdialený v smere osy x o minus 10 jednotiek a v smere osy y o 0 jednotiek. A dokončím príkaz. Dočasný bod trasovaní je šikovný úchop, ktorý nám umožní z východzieho bodu dotrasovať v nami určenom smere o konkrétnu hodnotu, napríklad o 10 jednotiek. Po zadaní hodnoty sa trasovanie ukončí a pokračujeme v príkaze. Posledným špeciálnym typom úchopu, ktorý je podľa mňa snáď najlepším úchopom, bol kedysi dostupný aj cez kurzorové menu s úchopmi. Bohužiaľ, bol nahradený menej univerzálnym dočasným bodom trasovaní. Na jeho spustenie si teda musíte urobiť buď ikonku, alebo napísať do príkazového riadku príkaz tracking. Teraz vyberte východzí bod a môžete v podstate donekonečna trasovať, až kým sa dostanete do požadovaného bodu. Môžete trasovať buď určením smeru a zadaním hodnoty, alebo s použitím zavináča, či s použitím ďalších úchopov. Je teda maximálne univerzálny a prakticky bez akýchkoľvek obmedzení. Ako náhle ste dotrasovali do požadovaného miesta, stačí stlačiť Enter a pokračujete vo vašom príkaze ďalej. Ešte snad poznámka týkajúca sa úchopu zdánlivý prúsečník. Upravím si úsečky tak, aby sa nenachádzali v rovnakej rovine. A jednej úsečke pridám z-ové hodnoty pre jej koncové body. Je teda zrejmé, že úsečky ležia v rôznych rovinách a teda sa prakticky nepretínajú. Pri použití úchopu zdánlivý prúsečník však sami vidíte, že takýto prísečník sa rozpozná a teda môžete ho aj na takéto prípady smelo používať. Tieto úchopy som demonstroval na dočasných úchopoch, nastaviť si ich však môžete aj ako trvalé a teda nebude nutné ich vyvolávať klávesou Shift plus pravé tlačidlo myši. Množstvo zapnutých trvalých úchopov si zvolte rozumne, pretože pri veľkom počte zapnutých trvalých úchopov je realizácia konkrétneho úchopu niekedy problematická. Ďakujem za pozornosť a prajem veľa úspechov so ZDKDom. Samozrejme, zakúpeným v spoločnosti Techsoft.